Diváci, zaklikneme tento dom. Ešte si nevyberieme dom. Ešte si taký... No, nepodarilo sa nám to. Ja počkám. Čo? Máme hasičské auto, dobre. Dobre, hasičské auto. Nasúpim na toto. Ale nejdem hneď spavnúť dom. Ale zoberiem, čo je basketbal? Zoberiem baskeťák. A takú zbraň asi bude mať. Keby ma takto otrávoval, zoberiem ten baskeťák do ruky a spavním taký dom. A mám free skákanie. A teraz kúkajte, teraz to je najdôležitejšie bude. No nie, nepodarilo sa nám to. Ale diváci, ešte sa tam dostaneme. Diváci, pozerajte ešte. Ale furt ma to tam portne. Diváci, už sa nám to snad podarí. Videli ste, vystrelil som zbraň a sme sa prebudli.